Čaute ľudia, vítam vás z nového videjka. Tentokrát tu máme opäť hru Brookhaven, Roblox a mám v pláne na tomto kanále spraviť takú sériu, že prejdeme všetky domčeky, čo sú tu, povieme si skryté miesta a výhody a nevýhody. Dneska tu máme väzenie, tak môžeme sa rovno pustiť na to. Ako prvé si otvoríme bránu, máme si ju aj zavrieť. Takže, nachádzame sa v tejto chvíli vo väzenskej väznici. Ako prvé, keď sem dojdeme, tak sa tu nachádzajú dvere. Potom nejaký počítač, ktorý je funkčný. Potom tu máme taký priestor pre ľudí, ktorí dojdú sa porozprávať. Tu sú návštevníci. Z tejto strany sú väzni. V tomto priestore sa nachádza oddychový priestor pre zamestnancov, nejaká menšia posilka, safe, nejaké miesto na ležanie. Ďalej sa tu potom nachádza výťah, k nemu sa potom ešte dostaneme, tu sú ďalej potom zbranie. Teraz sa tu nachádzame v tomto obrovskom priestore pre ľudí, pre väzňov. Máme tu konkrétne 12 cieľ a každá jedna celá má za záchodom alebo pri záchode skryté tunely, ktoré vedia buď do kuchyne, do skladu alebo do iných miest. S tými tunelami sa dá skočiť aj takto sem dole. Tie tunely vedú zase niekde úplne inde a s týmito tunelami sa dokážeme dostať von z kompletne celej cely. Keby sa sme. Tak teleportneme sa naspäť. Proste z každej tej cely ide miesto, cez ktoré sa dá dostať preč. Ďalej tu potom máme takú nemocničnú časť väzenskú. Ďalej sa tu nachádza potom automat na kofolu, potom tu máme opäť výťah. Potom tu máme nejaký taký priestor na basketbal a na cvičenie. Keď sa ďalej presunieme do tejto zadnej časti, tak sa tu nachádza kuchyňa, ktorá sa tu nachádza aj s týmto skladom. V tom sklade zase tie tunely, s ktorým sa zase dá niekde dostať. Potom ďalej sa tu nachádzajú sprchy pre 5 osôb. Aj posedenie, aj s košmi. Ďalej, keď ideme teraz o patro vyššie, tak sa tu nachádza knižnica na opačnej strane. Potom ďalej, keď ideme, tak sa tu nachádza výťah a lomeno aj sklad v tejto miestnosti, takže do týchto dverí, keď sa vôjde, tak je tu výťah a sklad. Tento sklad tu slúži na vykurovanie, kde sa proste môže zapať a kúriť. A opäť tu je zase to potrubie, s ktorým sa dá zase dostať niekam a proste dá do tých miestností. Keď teraz pôjdeme o patro vyššie,
dostaneme sa do takejto časti, kde sa nachádza taká tá hlavná miestnosť, kde sú dané pre 3 ľudí posedenie, nejaký ten alarm, ktorý aspoň niečo tu funguje. Potom sa tu nachádzajú tieto monitory s tými kamerami. Potom sa tu nachádzajú tie klasické ovládanie toho baráčiku, odstrániť veci a tak. Potom pištole a stoličky. Na tejto strane sa nachádza časť, ktorá vedie takto okolo tejto časti. A to ešte sa nachádza aj z tejto časti a z tejto časti sa nachádza aj takáto vec, ktoré sa môže takto pozerať, ktorá je daná priamo tu pri bráne. Tu môžeme zavrieť. Auto, časť Brookhavenu. Tak. A tu je zase daný ďalší výťah, ktorý je pripojený s tými zase inak. A tu sa nachádza taký priestor, kde stoja stráže a pozorujú, že či sa niečo nedieje. Tak. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a u ďalšieho videjka bye bye.